Dobrý deň, vážení žiaci. Vítajte na našej druhej prednáške predmetu biológie. Ja som Ján Sabo, učiteľom biológie na základnej škole Maršal Tito. Dnes si budeme prednášať vplyv človeka na živé bytosti a životné prostredie. Otázky je látka pre 5. ročník základnej školy. Čo sa dnes naučíme a čo dnes spoznáme? Dnes sa naučíme o rozdieli medzi zodpovedným a nezodpovedným vzťahom človeka a k živým bytostiam vo svojom okolí. Taktiež sa spoznáme so súvislosťou premien vo vonkajšom prostredí so zmenšením biodiverzity živých bytostí na Zemi. Ste sa učili, čo je to biodiverzita. Ste sa učili, že biodiverzita je rôznorodosť alebo rozmanitosť živých bytostí na planéte Zemi. Taktiež sa naučíme aj o význame ochrany a zveľadňovania životného prostredia. Tak počali by sme. Ale najprv domáca úloha z minulej hodine. Sme sa rozprávali minulú hodinu o dedičných a nededičných vlastnosti. Vrali sme, ktoré sú to dedičné vlastnosti, vraveli sme, ktoré sú to nededičné vlastnosti. A potom sme si postavili jednu otázku, kde by patrila muzikálnosť, výška tela, obezita, nahluchosť. Ak ste porozmýšľali o tom, odpoveď je, že to sú dedičné vlastnosti, na ktoré utýka aj vonkajšie prostredie. Znamená, tu máme vplyv aj vonkajšieho prostredia. Znamená, ak je niekto muzikálny, on svoju muzikálnosť môže zlepšiť, takže bude ešte aj dodatočne nacvičovať. Taktiež sme mali otázky, ako čo je uveď rozdiel medzi pohlavným a nepohlavným rozmnožovaním. Vravili sme, že pre pohlavné rozmnožovanie sú potrebné dva jedince. Pohlavné rozmnožovanie je mnoho pomalšie, vzhľadom na nepohlavné. Aj pri pohlavnom rozmnožovaní nastávajú jedince, ktoré sa geneticky rozlišujú od svojich rodičov. Pri nepohlavnom rozmnožovaní sme si povedali, že je potrebný jeden rodič. Pre nepohlavné rozmnožovanie sme vrali, že je potrebné stroviť mnoho menej energie, aj že je mnoho rýchlejšie vzhľadom na pohlavné rozmnožovanie. A ešte niečo sme povedali, že pri nepohlavnom rozmnožovaní vznikajú jedince, ktoré sú geneticky zhodné so svojimi rodičmi, čiže klón. Ďalej mali sme otázku, čo účinkuje vo vegetatívnom rozmnožovaní rastliny. Spomínali sme, že rastlina sa rozmnožuje časťami tela, a ako čo sú napríklad koreň, stonka, list, a spomínali sme tu aj hľuzu, poplazy a tak ďalej. Ďalej sme mali otázku, ako nastáva variabilita v rámci jedinkov istého druhu. Vrali sme, že variabilita nastáva skrze pohlavného rozmnožovania a vplyvu vonkajšieho prostredia. Mali sme pozorovať jeden obrázok a prísť u záveru, že aká bude farba kvetu fialky africkej na obrázku číslo 1 a o akom rozmnožovaní je reč. Otázky je nepohlavné, alebo u rastlina sa nazýva ešte vegetatívne rozmnožovanie, a farba kvetu bude identická ako u jej matky, znamená, bude to taktiež fialová farba. Mali sme pozorovať jeden rodokmeň na tejto rodiny a prísť u záveru. Farba vlasov sa zdedičňuje pohlavným rozmnožovaním, znamená, je to dedičná vlastnosť. Mali sme preskúmať taktiež, či výška sa zdedičňuje a prečo pre mladých je zakázané používanie energetických nápojov. Výška je dedičná vlastnosť, ale na výšku utýka aj vonkajšie prostredie. Napríklad ľudia, ktorí používajú rôzne alkoholy, drogy, nesprávne sa stravujú, môžu mať problémy v raste a vývine ich tela. Takže vravím, na výšku utýka aj dedičnosť, ona sa zdedičňuje, ale aj správna výživa, ako čo je aj alkohol, droga a tak ďalej. Taktiež ľudia, ktorí používajú často energetické nápoje, ktoré sú bohaté kofeínami, majú problém s spavosťou, znamená so spánkom. U nich sa prejavuje tá nespavosť a vy viete všetci, že mladí najviac rastú počas spánku. Takže aj energetické nápoje zle utýkajú na výšku aj rozvoj organizmu všeobecne.
Mali sme taktiež porozmýšľať, ako človek môže održať a zväčšiť variabilitu v prírode. Odpoveď je následovná, že znamená tak, že umožní priaznivé podmienky pre rozvoj dostatočného počtu jedinkov. Znamená, bude sa pekne správať voči jedinka, nebude ich zabíjať. Dnes sa porozprávame o vplyve človeka na živé bytosti a o tom, ako človek vplýva na životné prostredie. Máme tu dva zábery. Na prvom zábere vidíme jeden taký nebaž pekný záber. Vidíme, aký dojem, a postavím otázku, aký dojem necháva tento záber na teba. Vidíme, že tu máme nejaké rybky, ktoré sa mŕtve. A ešte jednu otázku, vidíme tento chlapec, že sa kúpa vo vode, ktorá je baž nie tak aj pekná. Vidíme, že tu máme mnoho odpadu a otázka je, ako sa odpad našiel v tejto vode, skadiel to pochádza tento odpad. A na prvý záber predpokladám, že všetci by ste odpovedali na následovný spôsob, tak znamená, aby ste ostali tak, ak poviem, nevedeli by ste, čo máte vraviť, tak áno. A na tomto druhom, tom druhom zábere pa odpovede následovná. Znamená, človek vynáša odpad, znamená, do vysýpa odpad, znamená, kde stihne prakticky a na ten spôsob sa odpad dostáva aj do vody. Ak sa teraz porozprávame, znamená, ako to človek začal, keď začal človek plývať na vonkajšie prostredie, ešte keď sa začal prakticky človečanstvo začalo sa rozvíjať, znamená, s rozvojom človeka, človek začal plývať na vonkajšie prostredie. Ako to začal? Pa lovom, prvo začal loviť, tak aj s odhalením požiaru, tak čiže znamená, človek začal plývať na vonkajšie prostredie. Tieto ešte neboli také silné plivy, ako čo sú to dnes. No a to ešte vrajím od nastanka samého človeka. Ľudia, kromaňonci, ktorí žili v jaskyniach, znamená, skade to môžeme vedieť, že ako človek plýva na vonkajšie prostredie na základe ich kreslení v tých jaskyniach. Kromaňonec, človek, ktorý to je jeden z našich najbližších predkov, ktorý žil v jaskyniach a vidíme, ako on kreslil na tých jaskyniach, on kreslil to, čo lovil a na základe toho môžeme vidieť, ako človek plýval na vonkajšie prostredie ešte v minulosti. Aj tu mám taktiež jeden taký zaujímavý obrázok. No a tí ľudia sa už bavili lovom, kromaňonci. Lovili, prečo lovili? Aby si spravili odev, áno, aj pre potravu logicky, ale aj za odev, na kožušinu. Dobre. A nechme teraz na súčasnosť. Prejdeme na súčasnosť, to bola minulosť, nechme na súčasnosť. No vidíme, ako to antropogénny faktor, vplyv človeka na životné prostredie. Máme dva plivy, je to pozitívne plivy aj negatívne plivy. Žiaľ mi je, že máme viacej, môžem povedať, viacej týchto negatívnych plivov ako pozitívnych plivov človeka na životné prostredie. Tu na tomto obrázku môžem vidieť jeden z pozitívnych plivov, a to je zalesňovanie, áno, a budeme sa rozprávať aj o týchto negatívnych, ktorých vravím, žiaľ je to mnoho viacej. A tak prejdeme na tie negatívne plivy človeka na vonkajšie životné prostredie. My znečisťujeme aj vodu, vodné životné prostredie. My sa učili, že je to suchozemské. Suchozemské znamená, môžeme aj toto byť tieto nádzemné, tieto lesy človek znečisťuje a znečisťuje aj vzduch. Znamená, budeme sa rozprávať o znečistení vody, znečistení zemi a znečistení vzduchu. A teraz tak vidíme, ktoré to spôsoby máme znečisťovania vody, vzduchu a pôdy. Jeden zo spôsobov, rázo by počal od toho, a to je výrub lesov napríklad. Človek, keď vyrúba lesy, ostáva jedna prázdne pole, tu vidíme, nevidíme nič na prakticky. A prečo človek rúba lesy? Skrze toho, aby dostal napríklad obrábaciu plochu, znamená plochu pre poľnohospodárstvo. Taktiež, na čo nám drevo? Drevo, okrem toho, že používame za palivo, používame ho aj vo výrobe stavebníctve, taktiež drevo sa používa aj vo výrobe papieru. Tu na obrázku isto môžeme vidieť jeden záber z Amazonu, na tropického pralesu.
A tu vidíme les, ktorého sa množstvo zmenšuje skrze práve takéhoto niečo, a to je vytváranie obrábacích plôch. Ďalej, na ktorý spôsob ešte negatívne utýkame na vonkajšie prostredie. Tu máme jeden strom, jeden konár jedného stromu. Vidíme, na tomto strome sa nachádza niečo, čo človek úmyselne vyškrabal, napísal Anka plus Miško. Prečo to človek spravil? Znamená, úmyselne tašiel do prírody a nevedel, čo chcel spraviť, ale spravil niečo takové nepekné baš. Prečo je to toka, tak poviem, opasné za živé bytosti, za túto živú bytosť, za tú rastlinu. A na tomto mieste teraz sa môžu vyvíjať huby, na tomto mieste, áno. Môžu taktiež aj baktérie, aj rôzne parazitické organizmy sa môžu preniknúť do tohto stromu a vyvoláva smrť stroma. Aj u človeka máme takovoto niečo, a to je tetovanie. Vy porozmýšľate o tom, aká je podobnosť a rozdiel medzi takýmto niečom, nám úmyselne, keď vyškrabeme na strom svoje meno a priezovisko, alebo už niečo, a aká je podobnosť nám s týmto tetovaním. A či je to nejaká podobnosť, aj rozdiel medzi týmito dvoma záberami. Čo sa týka vzduchu, najväčšími znečisťovateľmi vzduchu sú predovšetkým doprava najviac, áno, okrem doprave tu je aj priemysel by bol, potom toto, čo máme dnes, áno, paliva v domácnostiach, ktoré sa využívajú, a taktiež sú tu tepelné a elektrické elektrárne. Ešte ako sa nazýva inak znečisťovanie vzduchu, má názov aj aeroznečisťovanie. Aero znamená vzduch. Evo jeden záber, znamená záber, ako to doprava znečisťuje vzduch. Doprava neznečisťuje len vzduch. Dopravou sa, keď sa stavajú tie cesty, taktiež na stavanie tých ciest sa ničí aj stanovište živých bytostí, ktoré tam žili skôr. Znamená, aj na ten spôsob sa znečisťuje životné prostredie, že tam tu skôr žili nejaké živé bytosti a teraz sa im to stanovište zmenšilo. Dediny a mesta, veľké mesta, sú taktiež znečisťovateľmi životného prostredia. Stavanie týchto dedín taktiež sa zmenšuje, tak poviem, stanovište živých bytostí, ktoré tu žili skôr. Poľovníctvo, isto jeden príklad negatívneho vplyvu človeka na životné prostredie. Vidíme jeden záber, kde ľudia zabili jedného slona. Prečo to spravili? Najväčší dôvod môže byť pôžitok, áno, ale aj okrem toho pôžitku, jeho kly sa používajú vo výrobe niektorých zbraní napríklad. Zbranie sa robia z tých klov. Ďalej môže sa robiť aj figúry za šach napríklad, áno, a rôzne druhé predmety. Takže, ale vrajím, je to negatívny vplyv človeka na životné prostredie. Potom napríklad pytliactvo, áno, taký jeden údaj z našho roku 1900, bolo okolo 50 000 jedinkov tígra. Skrze toho pytliactva zabíjania tých tígrov dnes ich je iba 6 000, znamená počet sa im zmenšil. Prečo ľudia zabíjajú tohto tígra, okrem aby mali takúto kožušinu? Živočíchy všeobecne zabíjajú aj skrze toho, aby mali aj aj potravu, skrze potravy, ale aj skrze toho, aby v medicíne napríklad používali niektoré ústroje, aj takové niečo sa využíva. No. Ďalej obchod s divými zvieratami. Evo jeden taký záber, človek, ktorý spakoval jedného tigra do jednej tášky. Vôbec nie pekný záber, tak. Aj tu máme ešte niektoré príklady, ako to ľudia prenášajú, ako to obchodujú s divými zvieratami. Vidíme tohto papagája, ktorého dali do plastickej fľaši, a vôbec nie pekný záber. Vraj som, evo napríklad kli nosorožca, ktorému otrhli, živočícha zabili, a tie kli sa používajú aj vo výrobe rôznych predmetov.
Áno, vravil som, evo napríklad, ako vyzerá tá slona, vidíme to ako nepekný záber vôbec a človek používa vravím tie kli takto, aby urobil recimo napríklad predmety, znamená za šach, za náš pôžitok, alebo za niektoré zbraň napríklad. Áno, ak chcete previesť svoj čas žaláre, znamená, nebavte sa takýmto, ako čo sme teraz videli na týchto predošlých záberoch. Ďalej, ako znečistujeme pôdu aj vodu, jeden spôsob je pomocou pesticídov, ktoré človek používa v veľkých množstvách. Tu máme ešte jeden záber, vidíme, ako to sa používa v poľnohospodárstve. Veľké množstvo tých pesticídov, nekontrolované použitie pesticídov. A je to jeden bumerang. Čo znamená bumerang? Že to sa nám aj vráti, keď používame tie pesticídy, znamená v poľnohospodárstve. Čo sa to pesticídy, inak vysvetlím ešte. To sú chemické látky, ktorými sa ničia, tak pod úvodzovkami poviem, škodce v poľnohospodárstve. Znamená rôzne buriny, ktoré my tu nechceme, aby nám boli. Znamená, používame rôzne pesticídy. Počuli ste možno za herbicídy, to je jeden druh pesticídov za ničenie burín. Napríklad, aké sú následky pre človeka, keď používame veľké množstvo pesticídov. Môže byť rôzne alergie, sa zjavujú. Ďalej choroby tráviacej sústave. Taktiež, ako aj najťažšie choroby, otázky je zhubný nádor, alebo ešte vám známejšie ako rakovina. Znamená, to sú následky použitia tých škodlivých pesticídov a herbicídov. Ďalej strádajú aj niektoré druhé živočíchy, ako napríklad, čo je sup bielohlavy. On sa stravuje s dochlinami, znamená mŕtvými živočíchami. A človek, keď otrávi nejakého živočícha, tá otráva zostane v jeho tele, potom ten sup zje toho živočícha a na ten spôsob je aj on ohrozený. Znamená, sup bielohlavy je to jeden chránený druh v Srbsku, ďakujúc tomu, že sa staráme o ňom, jeho množstvo sa zväčšuje na teraz v súčasnosti. Ale jeden čas bolo dosť mnoho zmenšené jeho početnosť. Ďalej, pesticídy, tie, ktoré sa používajú v poľnohospodárstve podzemnými vodami, sa môžu dostať aj do riekov. Tu máme jeden záber, vidíme, toto čo na povrchu vidíme, to sú riasy. Prichádza do prenamnožávania riasov, veľmi sa mnoho namnožia tie riasy. Riasy vyplávajú na povrch vode, začnú sa rozpadovať tie riasy a zmenšuje sa samým tým aj množstvo kyslíka vo vode. Na ten spôsob strádajú všetky organizmy, ktoré žijú vo vode. To sa nazýva pod úvodzovkami kvitnutie vody. Znamená, skrze čoho nastáva toto kvitnutie vody, skrze toho prenamnožávaniu riasov. A dôvodom, na čo je dôvodom prenamnožávaniu rias, je práve vylievanie tých pesticídov aj rôznych odpadových vôd do vody. Evo, tu máme jeden záber nám na rybky, ktoré vyplávali na povrch, prečo to spravili, prečo to urobili. Nemajú nedostatok kyslíka, logicky, keď sa tie riasy začnú rozkladať, znamená, zmenšuje sa množstvo kyslíka vo vode. A vrajím, ten dej sa nazýva kvitnutie vody. Jeden záber z Číne, chlapec, ktorý sa kúpa v takejto znečistenej vode, znamená, môže strádať aj on. Znečistená voda vyvoláva ešte rôzne choroby aj u človeka. Ak si napijeme takú znečistenú vodu, v nej sa môže nachádzať aj meniavka dizenterická. Učili sme sa, čo je to meniavka, jeden taký jednoduchý organizmus, ktorý preko znečistenej vody ho môžeme zniesť do nášho tela. A aké môžeme mať potom poruchy, napríklad krvavú hnačku. Takže musíme dbať na aj vodu, ktorú pijeme. Ďalej, ako znečistujeme ešte vodu, na ktorej spôsob? Masový rozvoj turizmu. Všetko viacej ohrozuje morský svet. Jeden taký zaujímavý záznam som našiel na internete, že denne 8 miliónov tón plastického odpadu pláva v našej vode. 8 milión tón, strašne mnoho, tak to odpadu sa
denne vylúči do voď. Plastika, znamená ten odpad, plastický odpad pre všetkým. Plastika, kto stráda najviac plastiky? Od plastiky, najviac strádajú korytnačky, ktoré žijú vo vode. Vidíme tu, ako jedna korytnačka sa stravuje tou plastikou. Strádajú aj vtáky, ktoré chytajú si potravu v tej vode. Ale ako aj, áno, tu vidím jeden záber vtáka, ktorý sa stravuje tou plastikou. Ale strádajú aj rôzne druhé veľryby, napríklad tu máme jednu foku, ktorým sa tie plastické, ten plastický materiál chytí za ich telo a prakticky oni potom nebudú môcť dýchať. Aj osúdené sú na smrť samým tým. Takže, o čo by sme mali porozmýšľať, keď pôjdeme do nákupu, aké vrecká budeme používať. Či to bude nejaké plastické vrecko, alebo nejaké vrecká, ktoré sú urobené z prirodzeného materiálu. Napríklad máme lanové vrecká, ktoré sú také, ktoré sa môžu rozložiť, keď sa nájdu v prírode. Ďalej vrecká, na ktorých píše bio, alebo vrecká s náznakou eko. Znamená, tie vrecká sa robia z prirodzeného materiálu, ako čo je napríklad škrob, zo škrobu, alebo robí sa na tom, aby sa vrecká robili aj z plodu paradajky. Plodu paradajky, taký zaujímavý údaj som našiel, znamená, ešte o tom probúvame aj takové niečo spraviť. A čo je tu na tomto obrázku, môžeme vidieť, znamená, plastické vrecko, áno, ono sa môže rozložiť, potrebné mnoho času, aby sa rozložilo. Ako by sa ono rozložilo? Pôsobením ultrafialových žiarení, slnečných ultrafialových žiarení, aj pôsobením baktériov. Ale čo je taký jeden z problémov, aby sa ono rozložilo, potrebná je teplota o 37 celzusových stupňov, čo je veľa ťažko prírode napríklad postihnúť. Takže za to je problém s plastickým vreckom. A vrajím, aby sa rozložilo jedno plastické vrecko, potrebné od 500 až do preko 1000 rokov, nám na strašne mnoho času potrebné. Takže za to by som vám dal preporuku, keď pôjdete do nábavky, lepšie si zoberte ľadové vrecká, alebo nejaké vrecká, na ktorých píše eko, alebo bio. Znamená, rozhodajte si o tomto, keď pôjdete do predajní. A tu vidíme časové, koľko je potrebné. Napríklad jednu cigaretu, ak hodíme do vody, potrebné je 10 rokov, aby sa rozpadla, to je také zaujímavé. Limenky preko 200 rokov, áno, sklo 4000 a viac rokov, plienky 450 rokov a niektorá plastika sa nikdy ani nerozloží. Takže ďalej, ak sa porozprávame o znečistení ovzdušia, na ktoré spôsoby znečistujeme ovzdušia. Jeden zo spôsobov je, ale najväčším spôsobom je doprava. Aké sú následky? Tu vidíme jeden autobus, ktorý tak dosť mnoho vidíme, znečisťuje životné prostredie. Neviem, aké sú následky toho znečisťovania. Následok je, vidíme takoto niečo, čo sa nazýva smog napríklad. Znamená smog. Čo by to bol smog? Smog je, keď sa ten dym, tie rôzne plyny, škodlivé plyny, ktoré sa vylučujú z automobilov, zmiešajú s hmlou. Nastáva niečo, čo je veľmi nebezpečné pre zdravie ľudí. Napríklad jeden taký zaujímavý údaj som našiel, že v Londýne roku 1956 od toho smogu za 5 dní strádalo 12 000 ľudí. Znamená, ten smog môže byť veľmi nebezpečný za zdravie aj smrteľný za človeka, takže na čím dbať. Ďalej vidíme, že keď sa znečisťuje ovzdušia, strádajú, nastavuje kyslé dažde, budeme sa pozdejšie učiť o tých kyslých dažďach, tam na vyšších ročníkoch. Znamená, kyslé dažde utýkajú aj na stromy, napríklad dovádzajú do vysýchania stromov. Vidíme, znečistenie vzduchu dovádza aj do klimatických zmien, ktoré sú časté dnes. Mali sme pred pár tými dňami, áno, videli sme, že padal sneh a už tak zima skôr prakticky aj prešla. A rôzne tie klimatické zmeny sa sú časté. To je jeden záber z roku 1984. Vidíme, koľko tedy bolo ľadu, ľadovcov aj snehu na našej planéte. A vidíme roku 2011, že sa tá plocha mnohokrát zmenšila. Tak? A všetko to utýka znečistenie ovzdušia. Vidíme tu, ako sa
topia ľadovce na Arktíde. Vrali sme, čo je to smog. Znamená, smog je, keď sa ten dym zmieša s tou hmlou. A prečo to je ten Londýn, ako keď je bez toho smogu? Znamená, prečo v tom čase, tedy som spomínal, že zahynulo okolo 12 000 ľudí, prečo sa to stalo? Nedúchali vietry, znamená, takže ten smog zostal v tom Londýne, nemalo čo odniesť ďalej. Ako môžeme vidieť, keď je znečistený vzduch, keď je neznečistený vzduch? Pomocou biologických indikátorov. Napríklad tu máme lišajníky na tomto strome. Ak máme lišajníky, my môžeme vidieť, že to ovzdušie je čisté. Ak nie to lišajníky nikde v tom prostredí, na ten spôsob môžeme vedieť, že potom ovzdušie je znečistené. Znamená, oni čo to neľúbia, budeme sa učiť v 7. ročníku z predmetu chémie, neľúbia jeden plyn, ktorý sa nazýva oxid síričný, jeden škodlivý plyn, ktorý nastáva spaľovaním ropy z automobilom. Vravili sme, že je tu jeden bumerang. Evo, ako vyzerá ten bumerang. Čo je to bumerang? Nám, keď niečo trestneme, sa nám vráti späť. Takže my, keď znečistujeme životné prostredie, my samým tým aj ohrozujeme nielen seba, ale aj všetok živý svet, ktorý sa tu nachádza. Môžeme vidieť taktiež jeden záber, ako to, vravím, keď znečistíme ovzdušie, my a to všetko aj samým tým aj dýchame. Oškodíme svoje zdravie, svoju dýchacú sústavu týma plynami, ktoré sa vylučujú do vonkajšieho prostredia. A teraz, ak sa porozprávame troška o tých menej početnejších pozitívnych vplyvov človeka na vonkajšie prostredie. Videli sme dosť, máme tých veľa negatívnych vplyvov, o tom by sme sa mohli rozprávať deň aj noc. A tak troška prejdem na tú krajšiu časť dnešnej vyučovacej jednotky. A to je pozitívny vplyv. Jeden z pozitívnych vplyvov je zalesňovanie. Nám na potrebné je sadiť tie rastlinky. Čím častejšie je to potrebné robiť. Prečo? Rastliny znamená, sú pľúcami našej planéty, vytvárajú nám ten prekodeja fotosyntézy, vytvárajú nám kyslík. Tak. Taktiež, aby sme neznečisťovali životné prostredie, potrebné je na komínoch dávať znamená, také komíny, ktoré majú filtery s filterami, ktoré prečisťujú vzduch. Ďalej jeden taký zaujímavý záber z Toronta. To je miesto, ktoré sa nachádza tak v Kanade. Ľudia majú na pláne vystavať jednu budovu, ktorá by bola výšky 62 metre. A budova je zaujímavá, že by bola spravená iba z dreveného materiálu, iba z dreva. Čím menej, aby bolo betónu aj oceľu, znamená, a táto budova, že keď sa vystáva, keď už nebude mať svoju úlohu, keď už ľudia nebudú môcť z nej bývať, že potom by sa mohla ľahko rozložiť a použiť za niečo iné. Takže taký jeden zaujímavý záber. Tá budova, vidíme, že na nej je to mnoho rastlín, ktorými by sa aj to ovzdušie prečisťovalo. Rastliny sú taktiež aj jedným filterom vzduchu. Taktiež potrebné je eliminovať príčiny. Znamená, jedna z takých, sme vrajili, najväčších príčin znečisťovania ovzdušia je doprava. Používame rôzne paliva, ako čo je nafta. Tá nafta, ropa, jedného dňa viac tej ropy nebude. Znamená, vyčerpáme tú ropu. A potrebné je potom prejsť na niektoré zdroje, ktoré neznečistujú toľko životné prostredie. Napríklad tu na obrázku máme, že aj z rastlinou môžeme dostať horivo. Také horivo sa nazýva biohorivo. Aj taktiež by sme mali čím viacej používať obnoviteľné zdroje energie, ako čo sú recím napríklad energia slnka, energiu vietra, energiu vody, biomasa. Na biomasa to je ten predošlý slajd, kde sme mohli vidieť, ako to človek môže dostať tú biomasu z rastlinného pôdu, je to horivo, alebo môžeme používať aj energiu teplej vody, ktorá sa nazýva ešte aj geotermálnou energiou. A všetko sú to obnoviteľné zdroje energie. Taktiež máme používať čím menej automobilov, ktoré používajú ako zdroje energie
Benzín môžeme použiť napríklad automobily, ktoré skôr sa nazývajú ešte aj hybridnými automobilami. Tieto automobily využívajú, áno, využívajú benzín, ale v menších množstvách. Oni používajú ako zdroj energie aj elektrický prúd. Ale aký elektrický prúd by sme mali, aký elektrický prúd by to oni mali používať? Elektrický prúd, ktorý sa dostáva z takých toka vetroparkov, ktoré neznečisťujú tak toľko životné prostredie. Takže aj hybridnými autami jeden príklad, ako človek môže pomôcť prírode. Rôzne materiály, rôzne plastické materiály, fľašky a tak ďalej sa môžu aj recyklovať. Čo je to recyklovanie? Recyklovanie, keď sa nejaký materiál vráti späť do prírody za isté účely alebo za nejaké rozličné účely. Napríklad tu máme jeden, ja by tak vám môžete využiť, recimo, napríklad môžete využiť jednu fľašku, môžete ju preseknúť a zalepiť nejaký pekný niečo pekné z papiera, z kolážu spraviť a dáte zem a spravíte na ten jeden spôsob kvetináč. A do toho kvetináču posadíte nejakú vašu obľúbenú rastlinu a tak ste využili tú fľašku za nejaký inakší účel a aj samým tým ste vykonali taktiež recykláciu. Toto je znak pre recykláciu, ktorý máme všetkým známy. Znamená recyklácia, keď sa nejaký materiál plastického pôdu napríklad vráti späť znovu do prírody. Alebo môžete aj takto využiť vaše plastové fľašky. Môžete urobiť jednu nádobu, jedno náčinie, ktoré využijete za chovanie vtáčkov. Napríklad môžete takto niečo spraviť. Alebo môžeme ako ešte pomôcť prírode, takže budeme chovať divé zvieratá. Ale toto je taký jeden zaujímavý záber, kde človek pomáha živočíchom, ktorí nemajú dosť potravy v zime. A aj toto bol jeden príklad recyklácie. Milí žiaci, mám nádej, že vám bolo jasné, o čom sa dnes rozprávali. Za koniec by vám zadal domácu úlohu, ktorú si nájdete v vašej učebnici na strane 50. A vidíme sa na sledujúci týždeň. Ďakujem za pozornosť.